Eierschuh. Er Beißrad. A fajo do. To a potom má frutin. Áno. Yes. A pána. Čo je s tebou? Kvák. No čo myslíš? Koľkých bratov si videl vo vyslobodení? Odpovedz je nula. A vieš prečo? Pretože bratia nekempujú. Prečo sa na všetko dívaš iba cez rasu, Morgan? Prečo si myslíš, že sa na to musíme dívať tak ako ty? Nemôžeme byť ľudia? Čo na to povieš, Kate? Myslím, že máš psychózu. Ako to môžeš povedať? Veď ma ani nepoznáš. Má strašné predsudky. Díva sa na to. Alebo te dorazí. A ja. Aja, frutin. Frutin. I sure have examined. And the 13 are two, I could have shown them.